Čo ak to nebude pasovať? Ako všetko robia ľudia. Každému zákazníkovi hovorím, že sa nemusí absolútne ničoho báť. Nebudem klamať. Stalo sa, že bolo niekedy niečo zle. Aj teraz mám aktuálne zákazníka, ktorý má zle vyrobené koberčeky v druhej rade sedadiel. Skrátka, to vyriešime, vyrobíme na novo tak, aby to pasovalo. Naozaj, všetko robia ľudia a človek je tvor omylný, ktorý naozaj môže urobiť niekde v tom procese výroby chybu. Najčastejšie sa stane taká vec, že skrátka vyrobíme len koberčeky pre nie že iný typ auta, ale iný modelový ročník toho autička. Hej, keď je tam nejaký zlomový rok, napríklad medzi 23 a 24 prišiel nejaký facelift alebo nejaká zmena v tom aute, tak môže sa stať, že sa pomýlime. Ale vždy sme zákazníkovi vyšli v ústrety, vyrobili nové koberčeky, poslali na naše náklady, od zákazníka sme nič naspäť nepýtali. Maximálne, čo sme od zákazníka potrebovali, boli fotky z toho, aby sme videli, že čo tam je naozaj zle, aby sme si vlastne urobili presný obraz o tom, ktoré konkrétne auto má, nech sme si 100% istí a vyrobili sme to na novo, bez nejakých problémov a bez nejakých ďalších obštrukcií. Nikdy sme nerobili obštrukcie so zákazníkmi, vždy sme na strane zákazníka.